Je tu ďalší diel neromantickej série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem vytváraniu virtuálneho domu tak, ako to robí React.js. Som v kapitole stav a čaká ma tu level číslo 5. Začíname klasicky vytváraním virtuálneho domu. Vidíme, že to bude up. Nemáme tu žiadne vlasy, ale máme tu stav. Najskôr hodnotou tej prvej premennej, ktorú získame deštrukciou návratovej hodnoty funkcie použiť stav, bude 0. A potom tú funkciu voláme znovu a teraz defaultná hodnota pre stavovú premennú stack bude pole, prázdne pole. Môžeme to aktualizovať. Opäť nám zmizli ikonky, použijem ten trik s S-kom. No a ideme až na return. Klasicky sa vracia div bez hlasov, dve tlačítka a textový uzol. Prvé tlačítko, to nám má vlas, klasický vlas pri kliknutí a bude tam funkcia, to funkciou je tento ovládač udalosti, ktorý nám jednak zvýši hodnotu premennej počítadlo o 1 a jednak spojí to na úvod prázdne pole s tým našim počítadlom. No a teraz ideme na ten text, textový uzol. Hodnota je takáto. Pridáme druhé tlačítko. Opäť tu bude dvojica. Čo sa stane, keď kliknem? Stane sa to, že zavolám tento raz tento ovládač udalosti. Najskôr si vytvoríme kópiu tejto stavovej premennej. Nové pole. Zmeníme poradie prvkov toho pola a to otočené pole sa stane novou stavovou premennou pre premennú stack, pretože používame funkciu setStack. Textový uzol hodnotou bude zmeni poradie. A zobrazíme niečo aj na obrazovke. Textový uzol a čo zobrazíme? To, čo bude výsledkom volania tejto funkcie, to je toto. Spojíme všetky prvky pola stack do reťazca. Ako oddeľovač použijeme čiarku. Na úvod je to prázdne pole, takže nemáme čo zobrazovať. Uvidím, či tam bude treba dať úvodzovky, alebo stačí nechať prázdnu hodnotu. Virtuálny dom je hotový. Odošleme to. A teraz došlo ku kliknutiu na to prvé tlačítko. Voláme túto obslužnú funkciu, tento ovládač udalosti, kde najskôr zmeníme hodnotu tej premennej počítadlo. Zvýšime ju o 1. A potom použijeme metódu, ktorou meníme ten stack. Spojíme ten stack s počítadlom. Takže nič tam nebolo. A teraz tam dáme to počítadlo.
pôvodne tu bola hodnota 0, takže aj tu dáme hodnotu 0, pretože pracujeme ešte stále s tým starým stavom a vytvárame nový stav. Ten starý stav bol 0 a prázdne pole, nový stav bude jednotka a 0, pretože taká bola pôvodná hodnota v tom starom stave. Treba brať do úvahy ako keby čas. Aktualizujeme to, uzavrieme. No a kde sa tá zmena prejaví? V tomto textovom poli. Takže máme, teraz zopakujeme si to, takéto pole, jednotka a nula. Jednotka, číslo a pole, ktoré obsahuje nulu. No a ten display stack to všetko spojí do čiarky, pomocou čiarky. Takže prvý prvok pola je 1 a spája to pomocou čiarky, spája pomocou čiarky iba ten stack. A ten stack to je toto pole. Takže na úvod tam bude 0. Aktualizujeme, odošleme. Zatiaľ je jasné, že kde sme klikli na to druhé tlačidlo. Ovládač udalosti je ovládač, ktorý premení poradie. Z toho stacku si urobíme kopiu pomocou metódy slice. Prehodíme prvky toho pola a nastavíme to ako nový stav. Máme tam iba nulu. To sa nezmení, zostane to, čo tam bolo. Takže sa nezmení ani text, stále tam bude tá nula. Môžeme to odoslať. Tento raz to výnimočne zafungovalo dobre, že je opäť jasné, na čo sme klikli. Na toto prvé tlačidlo. Takže nás zaujíma tento ovládač. Ideme sem. Máme tu starý stav. Zapamätáme si, aký je starý stav. Jednotka, čiarka, pole s prvkom 0. Nový stav bude stav, kde počítadlo bude vyššie o 1. A tu spojíme toto pole 0 s tou starou hodnotou pre počítadlo. Tu bola jednotka. To si treba zapamätať, že pracujeme s novým stavom a starým stavom. A tieto všetky veci, čo sú tu, sa vzťahujú na starý stav. A v starom stave bolo počítadlo 1. Takže pridáme sem jednotku. Tak funguje tá metóda concat, že spojí polia do jedného pola. Aktualizujeme. No a keď sa volajú tieto metódy, nastav počítadlo, nastav stack, tak sa mení aj dom. No a ten dom sa mení tak, že keď sa zavolá táto funkcia, tak tej funkcii sa spoja tie dva prvky toho pola do reťazca. Je tam 0 a je tam jednotka. Takže 0, čiarka 1. Aktualizujeme to. Môžeme to odoslať. Opäť sme klikli na prvé tlačidlo, takže nás zaujíma tento ovládač. Ten máme tu. Ideme zvyšovať počítadlo o 1. Takže v novom stave, ktorý práve vytvárame, bude to počítadlo 3, ale bolo 2. Ale bolo 2, to je dôležité. Takže keď ideme na tento riadok, kde spájame to staré pole, čiže pole s prvkami 0,1 s tým, čo je v počítadle, presnejšie tým, čo bolo v počítadle, a počítadle bola 2, tak dostávame pole 0,1,2.
No a keď to spojíme, máme reťazec 012. Aktualizujeme, odošleme. Teraz je jasné, že bolo kliknuté na toto tlačidlo. Aspoň to je v tejto lekcii dobre, že viem, na čo som klikol. Takže voláme tento ovládač udalosti. No a ten ovládač udalosti nám najskôr z tej stavovej premennej menom stack, čiže z tohto pola vytvorí kópiu, potom prehodí prvky toho pola, takže dostaneme prvky 2, 1, 0 a nastaví to ako nový stav. Takže starý stav je takýto, nový stav bude 2, 1, 0. Môžeme to zatvoriť volaním týchto, nazvem to, stavových funkcií. Sa mení aj dom, virtuálny dom. Tá zmena bude viditeľná tu, pretože tu máme metódu display a tá metóda display nám spojí prvky toho pola pre premennú stack a prehodí ich. Tie prvky pola už sú prehodené, tá metóda display stack ich iba premení z pola na reťazec. To prehodenie nastalo už tu. Môžeme to aktualizovať a level, ktorý je označený ako level 5, je za nami.